Zvyšujúce sa požiadavky na kvalitu výrobkov a zvyšovanie produktivity výroby vedú výrobcov k intenzívnejšej kontrolnej činnosti v priebehu celého výrobného procesu. V priemyselnej výrobe možno pozorovať trend používania moderných automatických diagnostických systémov, ktoré veľmi často využívajú číslicové spracovanie televízneho obrazu. Dobré skúsenosti vedenia spoločnosti NASA Slovakia v Žiline s prácou študentov aj absolventov katedry riadiacich a informačných systémov viedli k zadaniu diplomovej práce na tému Automatizovaný kamerový systém rozpoznávajúci defekty výrobkov. Cieľom práce bol návrh a realizácia konštrukcie, elektrického rozhrania a programového vybavenia automatizovaného kamerového systému na kontrolu defektov vznikajúcich v procese lisovania plastových fľaštičiek používaných v medicíne a v kozmetickom priemysle. V prvej etape práce na zadanej úlohe bolo navrhnuté, skonštruované a v laboratórnych podmienkach otestované meracie zariadenie. Konštrukcia zariadenia bola navrhnutá na základni tvorenej dopravníkovým pásom, ktorý je analogický s pásmi susediacich výrobných jednotiek, strekovacím lisom a zariadením na tlakovú skúšku fľaštičiek umiestneným za kamerovým systémom. Poloha kamier voči kontrolovaným plastovým fľaštičkám bola stanovená podľa zorného poľa vybraných kamier a podľa veľkosti snímanej časti fľaštičiek s hľadanými defektmi. V nosnej konštrukcii bol okrem kamier umiestnený aj snímač priechodu testovaných fľaštičiek. Súčasťou zariadenia je aj elektrický rozvádzač, ktorý okrem ovládacích prvkov a elektrických rozvodov obsahuje aj logiku zariadenia. Riadiaci systém tvorí kamerová jednotka Omron na spracovanie obrazu z pripojených kamier, frekvenčný menič na riadenie pohybu dopravníkového pásu a vzduchová jednotka s elektromagnetickým ventilom, vzduchovým filtrom, s regulátorom a riadiacou logikou. Pred zostavením pracoviska diplomant vybral vhodné televízne kamery zodpovedajúce stanoveným požiadavkám. V rámci ladenia programu na spracovanie obrazu z jednotlivých kamier postupne nastavil parametre snímania obrazu kamerami, parametre digitálnej filtrácie obrazu a nakoniec parametre hľadaných chýb fľaštičiek v digitálne vyfiltrovanom obraze. Testovanie všetkých funkcií prebiehalo na vzorke fľaštičiek zaslaných budúcim používateľom vyvíjaného systému. Druhá etapa práce spočívala v inštalácii systému do výrobnej linky a jeho otestovaní a odladení. V priebehu tejto etapy bolo potrebné umiestniť dopravníkový pás medzi vstrekovací lis a zariadenie na tlakovú kontrolu fľaštičiek, jeho nastavenie a zosynchronizovanie s pásmi susediacich zariadení. Na namontovaný dopravník sa umiestnila nosná konštrukcia, do ktorej sa umiestnili a nastavili televízne kamery, senzor priechodu fľaštičiek a vyfukovacia tryska. Následne sa namontovala rozvádzacia skriňa s riadiacou logikou a riadiaci systém bol zapojený a oživený. Po oživení bol celý systém nastavený a odladený v rutinnej prevádzke. Po krátkej overovacej prevádzke bol systém doplnený o ďalšiu kameru určenú na detekciu farebných nepravidelností na povrchu fľaštičiek. V rámci úprav boli doplnené algoritmy na meranie farebných defektov na fľaštičkách. Do meracieho systému bola súčasne doplnená osvetľovacia jednotka s LED pásom, ktorá umožnila lepšiu detekciu farebných defektov. Navrhnutý a zostrojený detekčný systém sa v overovacej prevádzke osvedčil. V porovnaní s operátormi, ktorí pred zavedením kamerového systému fľaštičky kontrolovali vizuálne a chybné kusy odstraňovali manuálne, sa výrazne zvýšila presnosť detekcie chybných výrobkov, pričom s rovnakou presnosťou sa skontroluje každá vylisovaná fľaštička. Systém v rutinnej prevádzke funguje už viac ako rok a denne spoľahlivo a presne otestuje približne 70 000 plastových fľaštičiek.